Závlaha, diváci. Ideme tu robiť závlahu okolo celého takto dvorečka, okolo dvora. Lebo máme aj vpredu, tak dáme aj dozadu. Aj tu je pod lavičkou, tu pokračuje, takto. Toto je tak prvý diel, aj možno tak 5 asi. A ukážem vám aj hotovú, už keď pôjde, už keď bude proste polievať. Tak vám to ukážem. Takto to pokračuje ešte mimochodom. Tu sú takto kolíky, že jak budú proste trysky. Tak to ide tá diera stále. Tu budú trubky. Máme vpredu, tak aj dáme si dozadu. Dajte mi like a odber, prosím. Majte sa, ahojte.